srdačne zdravím, vítam vás všetkých na našem kanále, na našej farme Agrododo. Dneska sme sa tu zešli traja, Tomáš, Maťo a ja. Čaute, chalani. Zdravím. Teraz momentálne čo robíme, tak je to, že zbírame na trojke seno. Bol som tu síce, chalani tu ešte neboli, ja som ho stihol pokosiť tú lúku, stihol som vlastne spraviť to, že som práve tam seno a teraz to odvážame do seníka. A čo máme ešte v pláne dneska, tak je, keď sa odvozí seno, tak potrebujeme ešte poodvážať kamene vole 17, tam už som prichystal aj vlečky. Mali sme tam misiu na orbu a sme sa dohodli s majiteľom, že si to môžeme pobrať, takže pôjdeme sa prhnúť na zber kamena. Takže dám vám voľnú rozpravu. Dúfam, že sa vám bude toto video takisto páčiť, aj tie ostatné. Ale už tu toho nemáme moc. Nemáme. To je výhoda, že zoberieš jeden celý, možno aj pol radu. Maťko, neprenajímal si ono, že? Niečo riešim. Mám tu menšiu... menšiu zradu. Dobre, ja pre istotu prenajmem zberač kamenov, dám to 10 000 kapacita. Prenájom. Ty vole, 6 000. Čo by? 642, dobre, tak to. Poďme. Musel zlako, že 6 000, ty kokos. Až ma zamrazilo. Na, máme tu mierny lak. Dúfam, že po neskajšku sa toho zbavím. No, ale maximálne má sa... Aha, Maťko, ty sa tomu smeješ, ale ja už mám na ceste rámku 16 gigovú. Tak ja to nesme, ako v pohode. Ja som momentálne tu nemám na môj... na farming. Čo zas? Tak už si tu bol. Veď som. A? Dúfam, že si nedokončil tú misiu. Dobre. Veľa Bohu. Nie. A 17-ke nepríjmať misiu, lebo strácime kamene. Ja som momentálne menučku. Čo ako robíš zase v tom menu? To by sa tam nejako často páči v tom menu. Nechápem, akože čo tam zase preštelúvava. Preto som sa spýtal, že čo tam zase šteluje. Pochopil, čo robím. A čo, ja viem, čo robíš. Budem hádať. No. Nastavuješ dny na mesáci. Nie. A? Nejaký... záhadný... spôsobom. Tam, kde by som mal mať štartovanie motora, mi nechce fungovať. Jak to ti kamarát, to ti teda nepoviem. Tak skočím do traktora, stlačím enter a fungujem, ne?
On keď stlačí Enter, tak mu to neštartuje Enterom, ale kľukou. Nie, keď som chcel zahovať nástroj na štartovanie, mi zapína svetlo, neviem prečo. Tak si to prehoď. Ja mám svetla, ja som si prehadzoval, ja mám svetla napríklad na L-ku. Alebo keď to hráš na volante, tak si to dá na nejaké čelné tlačítko. Ja to alebo na väčšinu svetla bývajú na F-ku. Ja tiež hrajem na volante a na klavesnici dávam štartovaný a vypínaný motor a Entrom. To mám aj ja, že sla, ale zasa, ja to nemám na Enteri, ja to mám na, čom to mám, na Ečku, lebo na Enteri mám ten chat. Ja som si to prehadzoval. Chat máš na Tečku. No ale ja som si Tečko prehodil. Čo si hovoríš, že máš na Ečku štartovaný motora? Štartovaný motora mám, ale chat mám na Enter. Keď píšeš, ako no. Na mesto Ečka mám Enter. Dobre. A Ečko mám štartovanie. Dobre, to je akože s Enterom zapneš chat, no. A čím to odrazíš, aby si to dal na sklo? Normálne, Enterom. Tak Ečkom zapneš, keď chceš písať, napíšeš a Enterom to potvrdzíš na sklo. Ja to mám opačne. Moreš, ak čo mi povedal, že s Enterom, hej, zastral te ma. Koľko tam je toho ešte? Asi 4-5 radov. A stihneš dneska je niečo robiť? No, pochybujem. Keď to nadstaví. No, Mateo je jak googlič. Tak jak keď máme zákazku, no neviem, na tom klej si googli to tam, vygoogli to friško. No, tu pri tebe nepočujem nič iné. Už googliš, už googliš. Googli, vydrž chvíľu. Tak teda keď z nevyskrej strany ten zmrt s tým červeným kružkom dojde. A potom je najlepšie. Už som do Google, už ležím na zemi. Už je vygooglené. Už je vygooglené, jo. Skoro som to napratal do stĺpa. Sú prechodné. Tak ale myslíš tam pri tom kravíne. Hej. A tie sú prechodné. Tak dobre, ale napratať to do nich nemusím zrovna. Keď sú prechodné. Kde sú bez kolízy. To by nebolo pekné, vieš, na videu, že si prešiel cez stĺp. No, nie som Hopkirk. Ešte tam máš toho hodné? Ešte dva rady, aj pol. No, že či tam mám ze zberákom tahat, víš? Na to nezoberiem možno všetko. Z toho jedného ešte zoberiem polovičku, ale keď jeden to ostane aj tá polovička. A idem tam. A minule som naprášil aj túto do tejto rozvodné. No, to je pekné. Som zistil, že není prejazdná. Tak ja neviem, akože v tej
ty dva stĺpy v tej zákrute do tam dal akurátne hneď k tej ceste. Ostatné sú tak od cesty ďalej a tí dva sú zrovna akurátne z té nasraté. Teraz ktoré myslíš tam pri tom kravíne? Mhm. Uh-huh. Oni sú tam pôvodne nechané. Presne v tej zákrute, to stačilo o pol metra posunúť smerom k polu. Nemohol by som ho posunúť, lebo by som musel poposúvať všetky. Ne, len tí dva. Ale nerob to. Jak je možné, že ti do toho vieš nadrbať a ja nie? Mi ako nedáva ako zmysel. Lebo na to expert. Ale menší expert, Matko, než ty? Kvôli tebe sa museli značky povypínať. No značky... Kvôli značky nemuseli povypínať. Ale no, netvár sa teraz, že ty si svatý. My to víme o tebe, my to poznáme. Jeho není silná stránka sú není značky. Jeho silná stránka sú lampy. No hej, ale už pre istotu aj značky povypínať, lebo to... Keď sme to testovali, kto prvý napálil do značky? A to bola akurát stopka. Víš, že to je stopky veľmi ja. No veď. Jeden obru a jeden obľubuje, oné. Rozvodne, druhý dá sa značky. Nuž? Ja sa zmilujem stromy, no čo už. I také veci sa stávajú. A ja zasa stromy. Tak pak vážne toto. Čo? Pak vážne. Čo vážne? Čo? Až tak ďaleko. Čo ďaleko? Po tie kamene. A čo si si myslel? No počkaj, ako kvôli tebe presťahujeme 17-ku na farmu a keď sa vyzbírajú kamene, tak potom ju presťahujeme zase spátky. Ako pohode, nemám s tým problém. Ale pozri sa, jak si bude vyberať. Jebem ti Boha. Ja som pohode. To vidíme. Tu zostal len tento jeden rádek? Jeden rádek a na konci, ak ideš od cesty, tak na konci sú ešte dva také krátke. Jeden celý aj dva krátke. Tu som prinik. Maťo, prečo si neodbočil? Tam je skratka, ale nevadí. Že by sa mu nechcelo. Nemuseli ísť takú dlhú trasu. Tak teda vybere si najdlhšiu trasu a potom povieš, že to vážne. Bo tady, jak išiel, tam pri tej 19-ke medzi 19-kou a 14-kou, teda 15-kou je krátka. Tak ale stačilo ísť z farmy hneď doprava, hneď doľava. Vinde až tam? Vinde ešte aj vinde. Maťo, prečo si tam neodbočil? Ja aj s pluhom som tam zešiel. To mám krížom cez pola. Vylezem pri 12-ke, zatočím doprava a som tam. Aj tak sa odrbal. Už mal odbočiť.
On to šel, ne, on to šuruje rovno. Aj tak ide rovno. Počkaj, ja sa musím pozrieť, že je. Pripraz sa, Čako. Ty čo robíš až tam daleko? Veď zemiaku zbieram. Čo si zbieraš? Ja ju onu zbíra. A kto ju prijal? A prečo začínaš odtade? Kurti, kto ju prijal? Není prijatá, 17 môžeš normálne zbírať kamene. Tam je misia osplne, tam je misia ako urobená, teda... Ale není dokončená, je? Není potvrdená, lebo chceme tie kamene stať. Tak, presne. Lebo tu nemáš len zvlášť misiu na kamene. Počkaj, zbierak mám nehať kravíne. Hej. Ja týchto 45% tam tiež vysypem a zaparkujem to do kravína a fičím. K tomuto pozemku nemáš prístup. Jak ne, však 17 je dokončená, ale není pozbíraná. Tak za ne a pozri sa. Vidíš. Ty si ju, počkaj, ty si ju dokončil, že tam bol tam. Ale nezobral si ju tu. No nezobral, ne, ja som ju nepozbíral. Ale potvrdil si ju. Čo potvrdil? No, tu 17-ku. Či? No, nie, tá je tam furt. Ja som dokončil akurát ne tú 14-ku. Tak musí ísť potom tá 17-ka zbierať. Nejde. Počkaj. Ja dobre viem, že si možno prečo. Či to nebude tým, že to je prenajatý stroj? Aj to môže. Nie, počkaj chvíľu. Ale to je blbosť. To by nemalo byť. Do toho. To je blbosť, ono keď ho nedokončíš, tak by to malo pozbírať sa. No vidím, skúsim tam nabehnúť potom ze zberákom, no ne, čo máme, ale prenajatý to je, keď je to prenajaté, by to nemalo byť, to nie je problém. Že by to robilo. Ja potom neviem, prečo to nejde. A ty už si tamto my? Nie, parkujem akurát zberak. Lebo som mu sypal do voľného. Tam. Ty, akurát ne v zakrute. Zakrute lak. Jak ma vyplulo. Ale to je ináč hladzina, ty koksu. Nejde mi to do hlavy.
Zasa mi písal. Kde ste zasa? Aha. Teraz to nehovoríte to na video. A? Som to pochopil. Čo si pochopil? To, čo povedal Dodo. Ideš tam teda s tým zberačom? Hej, idem pre ňo akurát. Dobre, ja tam vybehnem pre istotu. Keby náhodou to nešlo, tak by sme, aby som zebral odtiaľ tie vlečky. A keď to pôjde, tak potom, ne, potom tam zbehnem a ja so zberačom. Lebo ty máš, Maťko, kedy ten prenajatý? Prenajatý, ako je nie. Renaty je na firme, na farme. Hej, hovorím, nie je to, ktorý som zobral, či Renaty, alebo normálny. Bral si ten, čo je za drvičku, alebo pri sile? Za drvičkou. Tak to sú naše. Ale prečo to nejde, ty kokos, tak to nechápem. Lebo za kaluh nepozbíraš, tak by to malo fungovať. No, to tam píše, že je dokončená. To nevadí. Ale ne, dokončená môže byť, ale nesmíš ju pozbírať. Ak dáš pozbírať... Keď dáš pozbírať, tak si hotový. Ukáž, skús ho odepad, Maťo. A myslím, že to je blbosť, keď prepne traktor. Počkaj. Ne, to nepôjde. A ja viem asi prečo. Prečo? Ja som to mal v singli, ten safe. To som tam robil menšiu úpravu. No. Ja si myslím, že to je asi kvôli tému. Ty si to mal tie úpravy robiť až po zbere kamene. Nevadí. Čo už. Tak sem ani nechod s tom, ja to príjmem. Už som na pol ceste. No tak to otoč. Nevádzi, škoda. Dobre, žich. Hej, idem si zebrať ten môj tandem. Keď ne, tak som ti ho zobral, ja. A jedem. A potom ten zapojičený treba predať. No však ten vrát, tak sme došli na no... O 600 eur, to je nič.
No tak z kamena není nič tentokrát. Takže teraz sa mi to vypostilo tak, jak Marek, keď mi prijal vtedy, pozbíral tú onu. Tú dvacinu. Tak som kúkal jak blázen, že kam mi zmizla orba. Vnútre dostali nohy, no. Oni, víš, oni, tí šutre sa zlakli, že sa strojíme na nich traja. Videli, že idú nejakí obrydlenci. A prešiel tam partizán s tromi vlečkami, tak čo? Čo sa chceli vidieť? Nie, dostali šok a zdrhli. Dobre, hen ten teda energi vrácime. Obdelávanie. Orba. No. Máme ešte tie dve lúky zvyšne, nie? Máme tu soné, tú štyrku, no štyrku, ja to berem ako štyrku pri onem, pri kravíne. Pri kravíne, nie? No. Nedáme ono ju na siláž. No tu chcem dať na senáž, hej? Dobre. Ja si zbehnem do rezačky teda, či chce ísť niekto do rezačky? Ha? Počkaj. Je dobre, cúvať môžeš a odpovedať tiež, ne? Nie. Dobre. Pa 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 pa. Ešte. Uj. To sa vypadá jak pohrebné. Ježiš, aké hnusné farby sú tu. Čoho? No, vleček. Ugh.
Do piči. Nehraješ mi tu, lásko. Ja streamuj ešte, môžem. Natáčam video. V obraze. Máte stiahnuté? Aha. Dobre, ja. Kúpil som tam dve bedné, tak čo, dojde na rezačku. Čo? Ne, no mám ísť ja. Áno, hýbaj. Ten traktor, kde si nehal? Ja vieš, som ho tam nehal, tam, kde som ho nemal. Tak aj doň ho, no, daj si ho spomínal. Hej, kam ideš? Je čo? Rezačku máš túto. Už sa tam bortol. Jaj, to všetko to ide inštalovať. Bože, dobre. Daj si ho bokom. Si rezačku. Čo ste skúšali aj ten Division? Čo? Ste skúšali aj ten Division? Ešte nie. To malo stiahnuté, tak potom to celé skúšam. Teraz by ste ťahalo, dve hodinky mi ukazovalo. No tu ho máš, Maťko. U jednej som to dal stiahovať. Toho zas máme? Ukáž, na ktorú stranu to vyklada? Ja som teraz prepínal. Ja som mu tak zblbol tú vlečku. Že ona už ani kúdera sama nevidzeje. Tomáš, skús, či si pôjde vykladať. Čo ti mi pôjde? No dať vyložiť. Mal som CTRL-I a nič. To na ktorej vlečke? Tak, to ma poserlo to. Kámo vlečku. A máš, o nej, nemáš tam manuálová tašier? No. Takú volovinu nepoužívam. Už si to šlo? Hej, už to ide. Môžeš, táhaj. Kam sa ide? Je kravínu na tú lúku. Maťko bude teraz hnážovať. To. Už aby som mal tú rámku, ty kokos, dúfam, že sa to lagy s tým vyrieša. Ani nie. Jeber, poviem,
Já ti vraju, já mám 16 giga a u Agně má dobré, jak je dít. A minule má tak se kvůli, jsem za něj normálně zmrzlo všecko a musel jsem se to dovesitovat. Čo je dobré, já budu mít 24. A čo teda? Budu mít 24? A čo? Ha! Boha! Chlapci, to neuveríte, čo sa mi stalo. Odhakol ličku. Hej, patné tlačítko. Nový kurz pojde zvyšť. Patné tlačítko a vlečka mi zostala na ceste, ty kokos. No čo? Nestúpaj. Ten Maťo išiel kam až? Jaj, toto mám radosti, toto mám radosti. A prečo si, Maťko, nezačal tam hneď do cesty? Kvôli vlečke by si nemohol tady ísť. Aby ti fúkalo cez. Dobre, počkaj, ja musím ešte, ne, kúpime tú lyžičku. Prečo mu zapínať, tak budem kosiť. Tu. A? Hovnačku. Ty čo spáraš, Maťo? Uče. Ja sa tam zbehnem pre oné, pre rovnačku. Ja som sa ale rozbil, hej, s tou rezačkou. Ja sa vidím. Máš nastavený tempomat? Nie. Tak si nastav tempomat. Nie, čukáš do toho, jak oni Maďar. Ja len idem o 9. Hovoril si 8. Tak koľko ideš teda? 10? 5. Raz ideš 8, raz ideš 9, divo, tak si vyber. Stav si na 8 tempomat a to má sa prispôsobiť k tebe. Najde za tá prerovnačku, aby sme to mali čím nahrnať. Koľko ideš? Division. Všade ona drží. Ach, jaj. Dúfam, že tam stihnem dosť skoro, či než budeš plný tomu. Keď kokos hodí deň 9, kokos, aký by tá rezačka išla 10? Jirca. Čo? Takých 40, 40. Že by se brala. Sama teda úspory, razy rýchlosti kokos, teď neviem koľko ide. Raz ide 8, raz ide 9.
Nebojte se. Jo, no. To nemám proti tej ryzačke nič, ale je to riadna haraburda. Ryzačka je dobrá, len ten... tu šéfujem. Ak ti kompáte, že ten traktor normálne nestíha. A čím si kľukám, nevieš? Čo, Miro? Čím si kľakám, nevieš? Cečko. To nejde, koko. To, čo je tam zase nastavené? Zas ma normálne ma predbehne tá rezačka. To sa ti mám akože. To mi chceš povedať, že na tú rovnačku potrebujeme tú druhú škodovku? Áno, prosím. Do... Baf. Dobre, do kere... To je... Ježišmarja, kere kategórii. Kolej by to malo byť. Ja blbec. Ja sa sem doženem z tú druhu. Lebo len to máš na nakladač, tu čo sme mali v bioplyne, a len to máš na rovnání. Ako do jamy. No to som zistil teraz aj ja, keď mi neišla pripojiť len tá špina. Nevadzi, však potom mu tam odvezem. Hej! Nepáš žene. Otváraj rampu, lebo vytrhneme aj s korenáma. A Ukrajinci utočia do piči. Čijú si? O more, čo mama zameriavú zase? No, keby to chceli zastraliť. Kokos, kam má výfuk skovaný dole, jak to sa mi dymí z kolesa, ty kokos. Už tam niečo aj vysypal to mi, či nie? Ty kokos, ešte som nenafúkal. Veď to fúka jak oné, z hadičky. Teraz poďme ešte len prvú fúru vysypať. Dobre, škodovka tam je odstavená. Tu druhú ja potom dovezem. Mm-hmm.
No nič, to budeme muset dosenářovat za kameru. Nám nevím, jde. Musím zkusit ten nový prevěz. To tímto se zle rovná. Najlepší na to budoze. Ale no! Čo mrzneš? Co stojíš? To tam mají jináčů kapacitu potom ty tohlečky, ty kokso. Tomi, koľko si tam má nafúkaného? Já nevím, nepozeral jsem to. No, 20 tisíc. Lamal by som ťa. To nekúkal, jakou to má kapacitu? Maťko, neboj sa len, poď, ty nebrzdi. Ja sa prispôsobím k mašine. To bude ináč, mám, ne? Ešte len 43% naplnené. Aj.
Ty jsi vytváral, Miro, novou postavu, či hra za starou? Ne, takže na desiatku iba, jo. Já si musím vytvoriť novou postavu. Čo, mám iba desiatku, já jsem to tedy nehral, lebo mi to hrali. Aby si sa nevedel dosť, ty si sa nevedel dosť. Lebo by ste si kúpili tí DLCčka a už mi už to nešlo nehali. Ale dosť to seká, kamarád. Oni spravujú, vypať. A dosť to seká, bolo ako. Musíš pozrieť, ako si... Jak... Bo ja niektoré detaily mám povypínané. No a stáli to tam dobre. Ale toto tá raglica není dobrá. Budem asi len ušlapávať len so škodovkou. Je to na hovno? Uh-huh. Môže sa nejať kúpená, ale na hovno sa s tým môže. Bude sa to ako minule, len udlapávať ako s tou honou. No škoda, no, tak no, tam bodlo, len keby to bolo akurátne, že dá sa to akože na tú druhú dať, víš? Nie, že kvôli tomu musíš kúpiť druhé eštečko. To zcela potom pásak. Tak také nič není ešte. Je to tam vedno? 81-83%. Čo myslíš? Už som nahral tie hore na môj kovo. Do toho je testa. No mačko, rýchli staje sa, môžeme ísť pomaly. Môžeme ísť, ale on zostane stáť. Pulo momento. Mám teraz jak zemný s automobilom. Si vypni volant a hotovo. Nejde. Ja mám tak spadať, že musím volant vydávať mi na jej svojku. Ty nemáš na klavesnici tempomat. Ja zdržím pedál na plyne, nové plyne. Držíš pedál na plyne? Áno. Ale my sa celý čas bavíme o tempomate. Nepochopil som to, ale však nevadí. Veď ju, on je bondiavý.
Maďarov. Sedm. Rozmýšlel, ty to nevím, či pojde. Devat. Hotovo. No, toto vyvezem a ukončíme videjko, potom podstatné dokončíme za kameru. No, to by bolo dlhé video. Jaj, mama, dostal som tu výsek. Troška vácej som si nadešiel donútra, než je vhodné. Dobre. Takže my to budeme mať toto ešte na dlhší. Aj dneska ešte ukončujem video, ak sa vám video ľúbilo, tak budeme like, odber, delanie. A uvidíme sa do ďalšieho videa alebo live streamu. Tak čaute.